dávnych dobách vládol strach a korupcia. Zákon som tu ja. Šerif, nás to ruinuje vyberanie mýta. Pri moci ho drží jediná vec. Peniaze. Ukradneme ich. Ale jeho odvaha. Teraz sa bude bojovať zblízka. Muž proti mužovi. Dala chudobným nádej. Čo by ste vy urobili, aby ste získali, čo vám patrí? A spravila z neho legendu. Myslím, že by ste chceli trochu prerozdeliť bohatstvo. Ťažká úloha. Príbeh najslávnejšieho zlodeja. Niekto ho tu obdivuje. Nie je až taký zlý. V modernom spracovaní. Toto nedopadne dobre. V kinopremiére Robin Hood. V nedeľu o 20:35 na Jojke.